No ako sa cítiš? Povedz nám niečo. Keby šel po kužím rinku. O jakém rinku? Kužím. Kužím. Po tý labce, co vede do kužínu. Dobre, nejakú básničku zarecituj. Ktorú? Aspoň vyletel sokol. Alebo pec nám spadla. No a teraz bez rúk. Bez rúk a bez nôh. No. Bez rúk, bez nôh. Ani nie je veľký. No, ale skús aspoň 2 kroky bez rúk. No. Počkaj. Tak to už teraz. No teraz. No, tak tu sa to už nekníše. No čo, ešte raz chceš spredu byť nafilmovaný? Čo? Ešte chceš byť spredu nafilmovaný, že si prebehneš a potom vrátiš sa.